регистр в админе. Каблики. Карту. To, čo tam robíte na smysl s tou kartou? Čo tam platíš teraz práve, alebo co? Toto je rýchle, neviem rozmýšľať. Hrať, neviem, to neviem. Toto ja neznášam. Keď na teba niekto čumí bez toho, bezdôvodne, hej, to sa mi stalo teraz. Tam išiel ten asi mistr benzín, hej. Ja neviem, zatiaľ povedz, zatiaľ nič nič nemôžem. On možno nebude robiť tie tasky. A čo je úplne benzín? Dušan, to neviem čo bolo, asi mi sa druhé káble v kafeterii a teraz musíme v kafeterii v sekuritke. Či kabliky v sekuritke. Jo, presne som vedel, že to takto dopadne. Čiže Dušan bol dropnutý z vrchného reaktoru smerom. Koho ste videli vychádzať z kafeterky, prosím? Kafeterka bol teraz, tuším, Paťo, Fifko a... Fifko bol so mnou. Fifko má držiť celú hru. No a skoro celú. Ja som držiť celú hru, sela si ho, jak každú hru do piči. No, počúvajte. Môžem niečo povedať? No. Videl som Slaža, videl som Expla, videl som Maťa Boosta a videl som Slaža, videl som Expla, videl som Maťa Boosta a videl som Slaža, videl som Expla, videl som Maťa Boosta a videl som aj Eugena. Nie, týchto, takto, počkaj, ja chcem povedať pointu, že týchto štyroch som videl a mám pocit, že robili... tasky, pretože... Ale ty si ich za to nerobil, Paťa, ty si ja som to... ich robil, ja som ich robil práve, že? Ja už som ich mal hotové a pozeral som sa len, že či niekto nefejkuje, alebo niečo, takže ja mám pocit, že Slažo a Explo by mali byť možno clear, ak nie sú obidvaja impostory. Ešte jedna otázka, koho ste videli ako posledného dobiehávať na opravu Outučka? Ja som opravil sám práve Outučko. No dobro, proste to bolo... opravil Outučko. Bolo to jo, ja som v adminke opravil. Ja neviem, či náhodou Paťo tam... Paťo ja som asi do adminky, ak do adminky, tak tam som prišiel ja posledný. No a videli ste niekoho ísť z vrchu proste? Ale Fifko neopravovalo Outučko. No nie, lebo tam už stále ešte. Na pravom s Fifkom, on došiel na prave. Hej. Strašku sa nejak strašku zapája do debaty neskutečne. A on bol, mŕtvo bola v reaktore? Nie, keď ideš proste smerom do kafeterky, máš medbay a trošku, proste pri vrchnom reaktore to bolo. Aha. A pre engine, sorry. Tak to nebol isto Evision ani, ani Paťo, nie? V upper engine to proste bolo už trošku ďalej od medbaya. Asi mi to nebol, dobre, asi mi to nebol. Sám zabil, lebo sa mu nechcel hrať. Toto je portal, to môže kľudne oný. Reaktor meltdown. Asi by star neviem, ale ten... Neviem, či mal také znalosti z hry, že by tak dobre fejkoval tasky. Všetci pokope, ty vole. Asi myslím, posledný sekúrit. Asi myslím, že čistý, asi myslím, že clear. Asi myslím, že sa to nefekuje, on dole robil kartičku. Tak poďme za Simisterom s mojím bro. Dúfam, že sa mu nezlakne. Čo je? Expo žltý odtiaľ behali preč. Našiel som mŕtve telo v komunikačke, jediného som taďal videl ísť Expla a Selassieho. A ja Selassieho. A ja no. Ja všade chodím so Selassiem. Čo to videli? Jediní proste išli tým smerom a... Nikoho iného som ani nevidel. No, Evžen fixol svetla. Evžen opravil elektrínu, ja sa to dobehal. Hej. Dobiehali dvoje elektrín, ja som videl Asimistera, ako vybieha, obieha tým smerom. No, áno.
A ja som Asimister z menejší do elektrín, tam fix Legend a boli sme viac menej spolu. No, ja som bol Asimister. Zľava z elektriky. Ja som bol vedľa teba Evžen, ja som bol vedľa teba, ja som dobehal tam. Ale kde si bol vedľa Evžena, keď si bol... Ja som behal s Fifkom, Fifka za mňa behal celú hru. Celú hru. No. A my sme išli z tam hore z toho Navigation, či jak sa to volá. Ja, Evžen, Expo a Maťo Boost. Ale vy ste, prečo nešli opravovať elektrínu? No, išli odtiaľ prečo by dvoja. Ste išli opravným smerom a... no. Easy. Na moju obhajobu ja chodím tam, kam chodí Slážo. Keď Slážo nechce ísť opraviť elektrínu, nejdem ani ja. Tak potom Slážo, nie? Ty si taký tretí impostor. Ja som robil v elektrike. Tri tásky som mal v elektrike a potom Peťo, impostor je. Oli si tam jeden... Nie, ja len proste, mne to nejde hrať. Tak sa držím Sláža, ktorý je najskúsenejší. Ja som nikdy nepovedal, že som najskúsenejší. Tak to som sa vebal. Ja som videl proste Maxa vybiehať z toho smeru. A nešiel som elektriku opravovať preto, lebo tam proste nabiehalo ďalších x ľudí. Tak a zase by som sa vrátil. A to si nemohol vidieť, asi myslím, keď si oťa nešiel preč, tak si sa vrátil sa potom, alebo čo to mi dalo mysel? A jak mohol vidieť, že tam išlo veľa ľudí? Ja skipujem ale teraz. No to povedal, že videl veľa ľudí. Obiehali okolo mňa, však to bude zlá, to bude to zlá asi. Ja som tiež videl veľa ľudí. Bude to zlá asi. Ale mi sa páči, že Slážo niečo povie, ticho. A Peťo, to je pravda, no ja som to tiež videl. Bude to zlá asi. Zdravím, že Peťo, tretí impostor normálne. Prečo sa dáva reaktor zase? Čo sa tam deje, boha? Pomeň, rýchlo vykrutu, tam som mŕtvoľný údake, nie? Čo robia? Jaj, bude. Spôsob asi sú to oni dvaja proste. A nefixovali ani reaktor. Takže prečo si vyšiel z Medbayu? Lebo som sa tam skenoval celý čas. Nie, na začiatku, som sa išiel skenovať a to trvá nejakých 50 sekúnd či koľko. A prečo si nefixil reaktor, keď sa tam bojí traja? A bol tam aj Selassie a Expo inak. Dobre, počkaj, ja som stihol. Počkaj, kým si ty vyšiel z Medbayu, ja som zo spawnu stihol ísť do navigačky a vrátiť sa naspäť pred Medbay. A prečo do navigačky, keď bol reaktor? Pol roka, povedz. Ale prisahám, že som sa fakt skenoval. A keby som Maťo impostor, tak ťa zabijem už na začiatku, keď sme tam boli sami. Jo, a hlavne keď ja prisahal, tak to by sa nemalo porušiť. Jo, ako minulú hru, že keď sme boli sami, som ťa mohol zabiť a zrazu zomrem ďalšie kolo, však. Ale to je taká obhajoba, že ja som opravil svetlá, tak ja nechcem impostor. To je spáčne akú, akože, brávim, keď chcete, votnite ma. Nie, nevotujeme svetlých. Ale podľa mňa to sa robí. Zbytočne budeme voltovať, lebo treba dať 3 killy. No. Podľa teba, Max, som to ja, lebo ty si pre mňa suspect. Tak jasné, že keď je nejaký... Ne, ale však keď jediný si nešiel opravať tú elektrínu, tak stalo... Ne, asi myslím, že to nie je. Ja som bol s ním. Nešiel... No tak dvaja sa nešiel opravať elektrínu, okej, super. Ja to nedávam. Ale čo sa dialo v tom reaktore teraz? Prečo sa to fixovalo? Vieme ešte to spraviť, ale ak sú stále dva... Dajú jeden double kill a potom druhý double kill a hotovo. Všetci sa držte v pojitiach a Maťo Bus pôjde sám. Nie, to bude celá asi z Expo, nie? Ale že vy rozoberiete reaktor, tak to nič, no. Konec šetr benzín dokončuje. Ja dol mi. Jaká mám dobrá kamoša, nie? Čo dá, meníme smery. Ideme robiť benzín? Poďme, že by sme spodný benzín. Friendly reminder. Čo je? Ja som ho v elektrine zosela s tým posledného s Explom, čiže jeden z nich to je určite. Čiže kto? V kamerách, sorry, v kamerách. No už musíme do koho. Počkať, ja som s Explom, lebo však Explom má držiť. Eugen, kde si teraz? Dal si Selassieho? Nechajte ma hovoriť! Nechajte ho hovoriť! Ja som išiel opraviť elektriku, lebo vypadla, išiel som tým smerom spodným, ktorý bol Explo. A potom som išiel hore a bol som v sekuritke. Áno, Eugen, kde si? V adminke. Lebo ja som ťa videl... Že som taká PPG, že ty tam ano. Celý čas stojíš v sekuritke a ty nás povídeš a ja tam... Bol Explo, jeden z vás dvoch, to proste ja bol. Ja som kámo kúpal... Pred sekundou som bol s Matým Boostom v sekuritke, boli ste tam poslední dvaja, jeden z vás to je, o to som sa asi ho hotovo dohovoril som. OK. Tak ja Vivko, ty prečo nerobíš iné štásky? Lebo... Môžem niečo povedať? No.
Hovor. Keď máte niekoho voutnúť, tak nech som to ja. Selassie, neskoro. Točím video. Počúvajte, ale povedzte mi jednu vec. Haló, jedna vec, prvá vec, hovorí, že si bol v adminke, to som ťa videl, hej. Ako si vedel, že kde je mŕtve telo, keď som dal emergency meeting? Lebo Maťo Pus bol naposledy so mňou pred tým, jak som prišiel do... Boha, dáme Selassieho zle? Security, Selassie a Explo s ním. Tak asi viem, že keď pred 5 sekundami bol so mnou, tak asi viem, kde je približne mŕtvy, nie? Ale mohol tam aj niekto dobehnúť, čak my sme kúkali kamery, teda ja som kúkal kamery. A Selassie podľa mňa tiež, on robí podobné veci ako ja. Max, čo si robil teraz? Ja som robil piče, už asi nepamätám. On robil dobré tasky, on robí dobré tasky, ja si myslím, že sledujem celý čas. Áno. A nerobím si preto, lebo... Za mňou, ja sa bojím stále. Ja neviem. No dobre, tak GG, prehrali ste chalani. Ďakujem. Ja neviem, ja som nevoltoval. Ešte, že som mohli explodovať von. Ja som voltoval za seba. Milé. Mi stačí jeden kill, no. A keď to bude evident, tak ma porazí. Pouze. OK. Ja len či pre istotu ešte nevyhodíme von Explo. Prečo? Ja som teraz bol celý čas... Lebo si... Nie, on minule hovoril, že keď máte niekoho vyhodiť, tak vyhodíte mňa. To je pravda, to som zase povedal. Ale on má seba reflexiu, niekto zvlášť a púšť. Ja viem, že Max to není, lebo robil všetky tasky ešte a dobrom poradí všetko. Benzín dokončil, kábel dokončil, fajn. Ja ešte vy dvaja to nie ste. Selassie to bol na 100%, som si skurvene istý a keď s ním Explo furt behal, tak je to potom druhý, alebo je to potom ešte Twiler. Ale ja som celú dobu behal so Selassiem aj predtým proste, toto je čo za... Áno, veď ja viem, ale hovorím, Selassie som... Tak to mi tam Max? Chápeš, proste Maťo Boost zdochol, keď ste tam boli vy dvaja. Počkej, Twiler, ja mám pívko, som behal celý čas. No. Potom Selassie chcel mať... Jediné, čo by mohol Selassie spraviť, že párkrát, keď som robil task, si odbehol a vtedy to mohol zabiť, ale podľa mňa to není. Tak to môže byť, že Twiller s Evženom a skončíme tak, ale to by už vyhrali podľa mňa, to by dal Evžen kill. To by dal Evžen kill, keby to bolo takto, takže myslím, že ten Expo to bude. A my si podľa mňa spravme tasky. Lebo nebol ani sabotáž, nebolo aj nič a to bolo také akože no. A čo, tak poďme spraviť tasky no. Tak proste nemusíme nikoho vyjadzovať, Peťo, niečo múdre. Ja iba keby som skápal, tak hovorím, že Max je 100% čistý. Teraz bude chodiť s tebou stále. Tak ja si ale celý čas sledujem. Co sa reak toho Melda na začiatku, to kto robí, ty vole? To Explo, to bude nový Explo. Ja som dement. Ja si budem robiť tasky, keď pôjdeš so mnou. Boha, 1-10 asi mister, no. Nejde so mnou proste. A potom sa pýta, prečo nerobím tasky. To je, ja neviem už ako, fakt. To čo robí? Telo. Vyskočil mi tiež report. Ja tuším, že to bol Peťo. Alebo ty Evžen. Nie, ja som není na... Dva... Fivko je mŕtvy! Peťo ma naháňal, teraz Tyler... Ja mi neveril. Ale ja som to naháňal len kvôli tomu, že si najbližší pokrvný... Kámo, je to Tyler, ja som jasný to tak... Není, Tyler to není. Max, je to Max potom! Nie, podľa mňa to je... Ale je to Peťo, tuším, že Peťo tak sa teleportuje. Tyler, však som hovoril, že je Max čistý. Ja by som ťa naháňal hocikedy, kámo. Keď tam není sa... Naháňam teba, to je proste taká porada. Dobre, alebo alebo to je Max. Ale vy ste ten Peťo so Slancím, lebo proste... To by nemal tak Slancím. Slancím na kilíke. Slancím to by vydýchol, že asi to je jasné. Brúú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 
Explo, vysvetli mi prosím, teraz normálne ako kamarát, kamaráte mi prosím, že si nebude. Ty túto hru hráš akože, ako, že, aby si nikoho nikdy nezapil? Nie, kamarát, to je lepšie.
koľko double killov. My sme mali toľko príležitostí. Úprimne, ja som sa, na začiatku som sa stal impostorom, extrémne ma to vydesilo a potom proste som už nikdy nechcel byť impostorom. To je jak Markoman. Skurvenú hru ma to dáva impostorom, tak ja panikárim. Nikto nešteče, keď je impostor. Engine a Maťo Boost, ja som naschvál čakal, či ti dopne to, že máme dať ten double kill a nedali sme ho. Počúvaj, ale na začiatku som hovoril, že až podozrivo chodíte spolu, že aby ste nakoniec neboli, že dvaja impostory. Ale tak, akože, mňa to fakt mrzí proste, neviem to hrať tak, jak som si myslel, že to viem hrať proste panikárim, je to stresujúce, celý som spotený, už nikdy s vami hrať túto hru. Počúvaj, prosím, predtým, než odídete, iba zakričte, že čaute, alebo niečo, všetci. Čau.